V Močenku nedaleko Nitry sa deti lúčili s letom. Kresťansko-demokratické hnutie v Močenku, jeho členovia a moji kamaráti sme pripravili rozlúčku s letom. Bolo to podujatie určené pre rodiny s deťmi. Zúčastnilo sa tu zhruba 200 ľudí a sme veľmi radi, že sa to ľuďom páčilo a že nám vyšlo počasie. Na trampolíne sme boli, potom sme boli na všetkých súťažoch a na koňoch. Aj som bola na lyžiach, aj som robila lentilky. A ešte som tu pobehal a bol som už 4-krát na koňoch. S letom a prázdninami sa nelúčia len žiaci, ale aj poslanci Národnej rady. Ako školopovinné deti našej rodine končia prázdniny, to znamená, že ešte máme čas, chvíľku a preto sme sa sem celkom radi prišli pozrieť. Ukázalo sa, že to je veľmi pekné podujatie, že tu bolo veľmi veľa mladých ľudí, strašne veľa malých detí. Mňa veľmi oslovuje stretnutie s mladými ľuďmi a tu je spústu detí a preto som rád. To znamená, že tam, kde sú deti, tam je budúcnosť a preto som presvedčený, že Močenok má budúcnosť. Do budúcnosti zatiaľ ešte patrí aj začiatok nového školského roka, aj keď jeho čas sa nezadržateľne blíži. Mne sa radšej páčia prázdniny než škola. Podobne sú na tom aj poslanci Národnej rady. No pár dní aj oni zasadnú do lavíc. No samozrejme na jeseň v Národnej rade sa schvaľuje štátny rozpočet, mnohí na to čakajú, tak aj my sme vo veľkom očakávaní vláda, aký návrh štátneho rozpočtu predloží, lebo od toho bude veľa záležať, ako budúci rok vlastne budeme hospodáriť na Slovensku, ale aj ako sa bude hospodáriť v jednotlivých vyšších územných celkoch a v mestách a obciach. Budú sa už rokovať zákony, ktoré sú v príprave pre štátny rozpočet, to znamená zákon zákonov. Čiže aj tam sa vlastne bude vášnivo diskutovať, debatovať a dúfame teda, že budeme mať dostatok síly na to, aby sme prijali dobré riešenia, dobré zákony. Svoje sily si Marian Radošovský mohol vyskúšať aj na ihrisku. Darilo sa nielen jemu, ale aj všetkým, ktorí strávili pondelkové popoludnie pri rozlúčke s letom v Močenku.